Ale takto, no k téme, hej, ešte poviem, že zaslúžili by sme si my ženy trošku viac pozornosti možno od mužov, možno aj od tých svojich vlastných, lebo toto asi nie je šťastný príklad, tento kraj nejak ako pozornosť žene vyjadriť. Ale zase, aby to nevyznelo z mojej strany nejak veľmi emancipovane, tak my sme trošku aj precitlivé ženy, že už tak si vyžadujeme a niekedy to už nie je dobré. Ako hovorí môj kamarát z východu, nič nenasere ženu tak, jak šicko. Že to niekedy... je do istej miery pravda toto. Ale ja musím povedať, že stále sa debatuje o tom, ako muži ubližujú ženám a ako by bolo treba, aby sa správali k ženám. A ženy sa tu berú ako taký nejaký celok ubiedených. Ale ja si myslím, že najväčším nepriateľom žien sú ženy. Jednoznačne, súhlasím. Však. Ja s vami súhlasím. Ďakujem vám. A druhá vec je, že ono sa to dá strašne brať aj s humorom všetko, že to strašne pomáha. Keď som žil v Londýne, tam si kúpil taký veľmi drahý sveter, taký ten anglický s tým V-čkom a strašne som si ho tak bral, lebo jednak ma veľa stál a tak som, keď som išiel dať oprať prvýkrát, tak som si kúkal na tom štítku, že na akej teplote. A tam bolo napísané na tom štítku, že vyper zvyčajne ako vlnu, len v skrátenom režime. Čo mi teda veľmi nepomohlo. A keď som to otočil, ten štítok, tak tam bolo napísané tam v angličtine, že ak si nerozumel, zavolaj svojej mame. A to je ten zmysel pre humor, ktorý... Ježiš, toto mi prepáč, mi to prišlo na vám taký tiež vtip, že o tomto praní, že chlap trička dáva do prania a nevie, ako tak volá, nie svojej mame, ale svojej žene, hovorí, ako na akej teplote to mám práť toto tričko. A ona hovorí, no a čo tam máš napísané? A on povedal, Depeche Mode.